Vedeli sme, že bude dôležitý zápas pre nás a žiaľ, tretí zápas za sebou, sme v prvej tretine mali tri vylúčenia a nemohli sme sa dostať do hry. Super presilovka bol nebezpečný, mali tam veľa striel a ťažko sme sa dostávali do hry. V druhej tretine, ako sa nám podarilo dať gól, sme sa trošku ukludnili, ale zase v závere tretiny sme robili veci, keď sme si mysleli, že už je asi zápas rozhodnutý a nehrali sme našu hru, robili sme dosť chýb nevinútených a po druhej tretine sme si museli v kabine povedať, že takýmto spôsobom to nepôjde a aby sme zjednodušili hru a udržali ten náskok, ktorý sme mali. Máte otázku? Ak sa môžem pán tréner opýtať, máš by byla prvý hat-trick v najvyššej súťaži, tak čo by ho vidím? Je rozdiel góly, ale myslím, že hral dobre, hral zodpovedne Maťo dnes a som rád, že mu to tam padlo a veríme, že trošku to hit nakopne a že bude v ďalších zápasoch dávať góly, pretože do dnešného dňa sme mali myslím 2 góly na zápas a potrebujeme nejakého strelca odskočeného. Do dnešného dňa sme mali jedného dvojgólového strelca, to bol Mat Petru, iba potrebovali sme nejakého, kto by tam tie góly dal. Vy ste hovorili, ja predsa znamená, že máte z najlepších brankárskych dvojíc v lige. Bolo okolo 30 strel, ale nič úplne malo, ak by si nevypracovali. Pochváliť aj defenzívu? Pochváliť defenzívu, ja stále tvrdím, že defenzíva sú 5 hráči a ja si nemyslím, že by tam neboli nebezpečné tie mali tam mať sa tam chytia, myslím, pre tretiny, aspoň 2 góly do prázdnej brány a to, čo som povedal, tá prvá tretina boli nebezpeční, mali tam dobré šance, hrali jednoducho agresívne do brány a myslím, že Marcel aj spolu s tými bránicimi hráčmi sa nám to podarilo.